Čo to je? Ste normálni? Herobrine, nepíšte mi do komentára, že chcete ďalší diel. Chceli ste ďalší diel, tak tu ho máte. OK, tak máme docela dosť dobré veci, no tak sa pôjdeme pohrieť do Bastionu. To si robí srandu. Čo robí on v Nedru? Pomoc! Čo to bolo? Môže on byť v Nedru? Tak sa vyhylujem a idem zase do Nedru. To, čo som práve videl, to si robíte srandu. Ako keby, že tu nájdeme nejaký enchantovaný netheriteový armor, no tak bolo by to podľa mňa dosť dobre, že neviem, napríklad chestplate, neviem, protection 5, keď asi to nie je možné, ale keby nájdeme, no tak bol by som rád. OK, je počuť piglina. Jau, kde je? Trošku sme neprežili, no, nevadí. Tak ako však tu mám veci, takže to nie je problém, tak topánky, dobré. A on má svoje veci na sebe. Tak, dobré, super. Dobre, štít. Topánky si dám zlaté, lebo som v Nedri, no tak. Nemal, však nič som neurobil piglinom, tak prečo idú po mne? A prečo idú všetci po mne, že ja som ich nič neurobil? A ešte jedna taká nová vec, pozrite, aj keď hitnem, no tak napravo dole je vidno taký meč, kedy ako keby sa mi načíta ten critical hit, alebo neviem, proste, že kedy môžem zase útočiť. A keď dám tu, pozrite, koľko je tu nových vecí, tu je nejaký Gravel Armor, tu je napríklad Onyx Prilba, tu je potom napríklad Rotten Bone. Dobre, ja idem dole a keď sa vrátime, no tak pri v dedine bol štierk, no tak tu je Gravel Armor, alebo neviem, Flint Armor, neviem, no dačo z toho proste. No tak si to pôjdem pekne vykraftiť potom, no to pôjdem vyskúšať si vykraftiť, lebo ísť by to malo. Koľky tu idú tí piglini? Aha, teraz, pozrite, ja mám vlastne toto. Ako to dá dosť veľký damage, moja sekerka. Nie, ja už ju nemám, ja som zničil si moju sekeru. OK, zlato máme, super. Dobre, teraz už máme urobenú tu takúto peknú cestičku, že keď budeme odchádzať, no tak nech sa máme ako dostať hore a vyzerá to tu dosť pekne, ako sú tu tie shadery. Pozrite, ako ten lantern svieti. A mne sa zdá, že tam bol Herobrine. Neviem, to sa mi asi iba zdalo, no, neviem. No a teraz na nejakú čestku, to bude ešte ten problém, no. Počkajte, však vlastne tu sú piglini, ja mu dám aspoň jedno zlato. A oni ma nebudú zabíjať, lebo mám zlaté veci na sebe. OK, toto je docela... Ty vole, si robíte srandu, viete, jak som sa zľakol? To len mne sa toto môže stať asi. No zase nejaké zvuky. OK, tu je gold block 1, dobre. Si ho zoberiem, lebo prečo nie? To čo tu za achievement vybehol vpravo hore? Tak dajte odber, no, asi keď tu vybehol, no tak asi máte dať odber, no. Čestka, nice. O nie. Cez toho piglina ja si neprejdem. A čestka. OK, gold bloky, super. Nejaké dve enchantované zlaté sekery. A čo má? Jedna má Bane of Arthropos a Fortune 2. OK, to je docela dosť dobre. No, najhorší asi piglin je tento na fight, si myslím. Ako taký mám diamantový meč, tak asi ne. Ancient Debris, nice. Ako už keby, že je napríklad ingot, netherite, to by bolo podľa mňa lepšie, ale nevadí, tak dobre. Ale mi treba diamantový krompač, na to, ja vám tu skoro spadol do tej lávy. Aha, čestka. OK, no tak tu sú dobré veci, ako nie sú najlepšie, ale ani síce najhoršie. Kámo, ten zvuk piglinov už mi vadí. Škoda, že to je ten ako keby malý Bastion, lebo je ešte aj väčší a tam je v strede ako tu napríklad. Je stred toho Bastionu, no tak v hentom Bastione je, to nie ani vysloviť, kamo. No ako je ten druhý Bastion, ten veľký, no tak tam je vlastne, že v strede sú tam gold bloky, čestky a takéto veci. Zase Ancient Debris, to je dobré. OK, meso Ancient Debris, nice. Gasta tu počujem ešte, čo tu bude. Som myslel, že tu bude aspoň jedna dvojitá čestka, bo tu ako docela, toto bol slabý Bastion, ako si myslím. Tu nebola čestka, nie? Zase Ancient Debris. Ako ešte keby nájdem jednu, dve čestky, tak bol by som rád, ako máme 4 Ancient Debrisov, no tak to, ak sa nemýlim, no tak to máme na jeden netherite ingot. Tu radšej neskáčem cez takúto velikánsku lavu. No tak už mám asi taký pocit, že už tu nič nebude asi, neviem. Ja už jedlo nemám. Mohol som začať jesť. A ja mám ešte tu respawn point z minulého diela, no. Tak to nevidel, určite si ho choďte poriadku, tu by vám mal v karte hore vybehnúť. Tak zase topánky si dám tieto a idem naspäť do Nedru. Zase mám infection, nie. Hej, chill.
No tak berem naše tieto také sekery a neviem, asi nič iné mi nezostáva, ich budem asi iba hádzať, no pred seba, neviem. Aj tak a to je docela dosť dobrá zbraň, lebo si zoberte, že na diaľku napríklad, to nemáš ani šancu, že keď ich tak, že nemusíš prísť na blízko, ale že napríklad jak s mečom, že kde ten piglin, že mi neutiekol s mojím armorom, nie, tam je, to si robíte srandu. Ja už nemám žiadnu zbraň. No poď. Moje posledné železo. Nemal som tu chodiť. Ale ja nechápem, prečo tí piglini idú po mne, že som ich nič neurobil. Čo je toto? Pomôc. Ja mám tu nemal pozerať ešte, čo im napísalo do chatu. A oni tu nedostanú, no dobre. Aha, kto tu prišiel? Pomoc! Čo to je? Čo som práve videl? Dobre, no, tak kraftím drevený meč, no čo mi nezostáva. Už mám asi aj taktiku, že ako zísť dole a si ubrať čo najmenej HP, lebo teraz napríklad on tam sedí. Pomôc. Super, fakt, super. Zomrel? OK, teraz. Mám už veci. Tu je piglin, jeden, tu je druhý. Takže, čo teraz? Dám mu hit a začnem sa stať hore. Nie. Super, ja som prišiel o veci, oni sa desrespawnuli, či jak sa to volá. Ja mám veci moje. Ja som asi 5 minút počkal, ako... Kámo, to zmizlo. To čo je? Však tu zrazu všetko zmizlo, ako... Dobre. No tu je piglin, super. Ja neverím, že som naspäť. OK, máme dosť dobrý loot teraz, ale to som nečakal, že prežijem. Ako máme 4 enchant debrisov, to som že fakt nečakal, že budem mať netherite. Tu si dám blok, nech viem, že už do toho nedru nepôjdem, to je jak pamiatka, bo ja neviem. No dobre ľudia, už sme na konci videa, ak sa vám video páčilo, no tak nezabudnite dať like, odber a zvonček a ak by ste chceli ďalší diel, no tak mi napíšte dole do komentára. Ja už to nechcem hrať do nedru, nikdy nepôjdem, to vám sľubujem. Tak zatiaľ ahoj!